Čaute, vítam vás u ďalšieho videjka a veľmi vás mám rada. Toto je má Segra, Hanča a ja som Melis a kúkajte, ako mám krásnu mikinku, toto Poujovi. Nádherná, vyzerá aj nejaký... No, takže volám sa Hanča, chodím do 3. triedy a mám 8 rokov. Čo už ma fascinuje, lebo chcem mať 10. Ja Ale mám ona 11. má 11, takže nech nevarí. Vyzerám tam jak Hasterman, ale poďme k veci. Ideme si zahrať hru, že ja budem mať slúchatka, alebo ona budeme mať slúchatka a pustíme si tam nahlas hudbu a budeme niečo hovoriť a ona to musí zopakovať, aby keď budeme mať tu tie slúchatka a pustenú hudbu a sedieť budeme tiež. To bude policajný výsluch, takže poďme na to. Dobre, tú pesničku počujem aj ja, dobre. Takže, toto Segričke poviem niečo. Takže, nenávidím. Ja? Nenávidím. Ja? Nenávidím. Nenávidím. K-pop. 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 A. Linava. Áno. Aj keď to nič nepovedala, ona si domýšľa. A kúkajte, ako krásne vyzerám v kapuci. Neviem ani do očí vidieť. Ale krásne by to bolo asi aj takto, či? Nemyslíte? Takto krásne. Dobre, budem to mať takto. Takže idem ja. Dobre, takže ľudia, ja idem tuto takto vyzvedať Melisku. Idem ju vyspovedať z toho, čo povie teraz. Takže ľudia, tešte sa na toto. Ja som hluchá, sorry, ani nič nebudem. Ona nepočuje ani vták. Felix. Felix? Ona počuje, keď poviem Felix. Je. Kura. Debil? Kura. Felix je? Kura. Felix. Kura. A? Kura. Je. Vták. Dobre, takže Meliska sa nám priznala. Čo? Že Felix je kurá vták? Nie. A mne sa Felix teraz- je najlepšia osoba v mojom živote. Ja ho nikdy neopustím. Nikdy ho neprestanem mať rada. Takže ďalší Hrá nám výsluh. Helvator. Pustíme si takúto lampičku. Aha. Ukážte. Taká krásna. Kúlová lampička. Prestaň. Dobre, takže môžeme ísť na to. Som. K-pop. Hviezda. Dieťa. Dobre. Že som dieťa. Som povedala, že som hviezda. Som hviezda. Chyba. Nie, počkaj. Vero. Som. Dobre, sorry, že spievam, ale nevie sa to ovládať. Hviezda. V celej. Z celej. Triedy. YouTube. Nie. Triedy. Čo tam čmára? Ja to chcem troška napovedať, lebo ona je... Dúfam, že tam nečmára debil. Som hviezda a debil sveta. Som hviezda. 0,0 hviezda. Nie. Daj si to dole. Nie som Lienka 1000-bodková. Nie. To malo byť som hviezda triedy. A keď si mi tam čmárala hviezdičku? Však hviezdu, to mala byť tá hviezda. Uvidí. A to som pekne sprosta. Dobre, tak idem na to. Au! Vypadám ako kačica. Vypadám. Vypadám.
Vypadám. Vy? Vypadám. Nenávidím. Vypadám. Izabelu. Vypadám. Kto je Izabela? Vypadám. Nenávidím. Vypadám. Adama. Vypadám. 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 Ako? Ako? Kačica. Debil. Kačica. Ako čo? Kačka. Kačica. Čo? Kačica. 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 Ako kačica som povedala, že kačka, ľudia. Sorry. Takže 1-1. Jak 1-1, ja prehrávam. Meliska, ty si sa pomýlila asi 3-krát. No, ja som... A ja 1-krát. Ja som hluchá. A keď mám tie sluchatka na sebe, ja sa skoro... Takže ideme toto vyšpovedať Hanču. Ideme svietiť do očí. A keď neviem, s čím je tá baterka. Mamka ti už zobrala. Dobre, tak. Bože, mne to pada, vole. Milujem Milujem. Fiziho Fiziho. a Borise. Borisa. Z Fizi Z Fizi. ho Ho. z Fiziho Z Fiziho. týmu. Z Fiziho čo? Týmu. Víťa. Týmu. Týmu. Presne tak. Milujem Fiziho a nejakého Borisa. z Fiziho týmu. Dobre, nemusíš tak kričať. Dobre, pôjde. Ty miluješ Fiziho? Nie. A počúvajte. A pozrite, jak viem ja dobre bojovať. Jau. Voli. Ale Meliska, nepredvádzaj sa tu, že u teba to boli. Aj. Ale mňa to fakt bolí. Dobre, takže. Čo to je? Daj si tie slúchatka, lebo dopadneš jak moja figurína. Takže. Čo je? Vypadám. Nenávidím. Zase hovorím nenávidím, namiesto vypadám. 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 Mám rada. Vypadám. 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 Ako? Ako? Jožin. Koza. Jožin. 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 Nádherná. Jožin. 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 Jano. Jožin. Jožo. Jožin. Jožin. Retard. Jožin. Johi. Ale som strašne pekná ľudia ináč. Ale som strašne hnusná. Nedávaj. Tak, a maj to takto. Felix, ja ťa vidím. Dobre, ja ťa vidím. Stále ťa mám na očiach. Mám vás veľmi rada ľudia. Servody! Woohoo! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Whip. Hooray. Whip. Whip. Čožin? Žežin? Žožin? Jožin? Zbažin? No? Vypadám ako Jožin zbažin. Karma. Ja som si pichla do oka do Tak tego. smola. Ale jeme troška. Tu.
Dobre, takže. Najradšej by som vyskočila z okna. Nie. Najradšej by som išla do školy. Lebo mi chýba spolužiak, ktorého mám veľmi rada. presne tak, ľudia. Au! Ešte toto posledné kolo ja ukončíme to, lebo ona ma tu bije. Tak sorry. Vypadáme obidve, keď... Nedá sa dopla pesnička. Ja som sa troška Kde odhadla. mám mobil? Jaj? Aha. Tak dobre. Ja? Ty to vyliala. Opni si, lebo ty už ma chceli. Dobre, prepečte, že nadávam. Takže. Nosím mikinu. Jak? Ožraň. Debil. Ožraň. Ožran. A vypadám ako chalan. Chalan. Chalan, ktorý sa práve Opil. ožral. Opil. Opil. Čau a daj odber a like. Takže sme na konci videjka. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že ste si ho užili. Nezabudnite na like, ak sa vám páčilo, a budem veľmi rada za koment aj za odber. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. Čau a daj odber.